Ahojte, takže vitajte pri ďalšom dieli, ak sa nemýlim, tak už piatom tejto minisérie podcastov Svetlo pre teba. A dnes si povieme niečo o tom, že čo je to biele svetlo. Biele svetlo o, nie je iba biele, hej? Je to vlastne svetlo, neviem, či ste videli niekedy taký pokus cez nejaký hranol, sklenený hranol, keď na ňo zasvietí lúč bieleho svetla, tak sa rozptýli do rôznych farieb. Ale aby to bolo pre vás jednoduchšie a zrozumiteľnejšie, tak si predstavte dúhu. Áno, keď prší, tak vlastne presne svetlo dopadá na kvapôčky a tá sa roztriešti do rôzneho spektra farieb. Čiže ak si predstavíte dúhu, tak viete, že to svetlo nie je iba biele, ale aké sú tam farby? Všelijaké. Červená, žltá, modrá, tyrkysová, zelená, hej, fialová. A to je to spektrum, z ktorého sa skladá to biele svetlo. A my, keďže sa chceme pripraviť na spánok a mať kvalitný spánok, tak už k večeru potrebujeme okolo tej 6. mať len to teplé žlté spektrum, potom mať už len oranžové spektrum a 90 minút pred spaním potrebujeme mať už len to červené spektrum toho viditeľného svetla. A to neurobíte s bežne dostupnými svietidlami. Hej? Aby ste si to proste takto nastavili. A ako to nastaviť v tej domácnosti? Ja vám tu môžem rozprávať nejaké všeobecné veci, lenže každý z vás má inú domácnosť, má inak zariadený dom, byt, spálňu, má proste, ja neviem, iné závesy, iné zaclony, inú kúpeľňu a tak ďalej. A aj iný ten rytmus, ten spôsob toho života, hej, že niekto si treba pred spaním ešte pozrie nejaký seriál, niekto treba číta knižku, niekto ešte ťuka do mobilu a tak ďalej. Čiže na základe toho, ako vy presne konkrétne žijete a fungujete, tak ja vám dokážem pomôcť to nastaviť, aby to bolo tak, aby ste potom vedeli zaspať. Hej. Čiže ak napríklad niekto ťuka večer do mobilu, tak vieme nastaviť červený filter na mobile, aby jednoducho už to modré svetlo bolo odslonené. Ak modrý filter, teda odfiltrujeme to modré svetlo, ak sa nedá z nejakých dôvodov nastaviť vlastne tento červený filter na mobile, tak potom to môžeme riešiť cez fóliu červenú. Potom niekto, keď číta vlastne tie knihy, tak to vieme riešiť cez červené okuliare. Alebo ten televízor, hej. Ak sa vám proste zle pozerá na televízor s tými červenými okuliarmi alebo zaspávate pred televízorom, tak nájdeme alternatívu, ako nahradiť to, čo vám dáva ten televízor. Hej? Že prečo vlastne potrebujete nejaký ruch, šum, aby niečo proste hralo, alebo potrebujete mať nejaké svetlo preto, aby ste sa cítili v bezpečí, alebo vlastne čo je za tým, hej? Že prečo ste si takto zvykli na ten televízor a keď ste si na to zvykli, tak si viete od toho aj odvyknúť, hej? Ide len o to, že či jednoducho to chcete riešiť, alebo to nechcete riešiť, pretože z dlhodobého hľadiska naozaj to spôsobuje fakt, veľa ľudí sa jednoducho snaží schudnúť. Ale vy, keď máte nedostatočný spánok, tak vaše telo je v ohrození. Normálne je vynervované, má narušený nervový systém a tým pádom to telo syntetizuje viac kortizolu, lebo sa cíti byť v ohrození a tým pádom sa snaží si ukladať tuky do zásob, že keby niečo, hej, aby sme boli na to pripravení. A takto, keď sa to robí každý deň, niekoľko rokov, tak vlastne vy sa zväčšujete. Kopec ľudí povie, že ja už sa len vody napijem a už proste priberám, hej. A to presne súvisí jednoducho aj s tým spánkom, že vy možno ste upravili stravu, možno ste sa jednoducho začali hýbať, ale keď ste nevyriešili ten spánok, tak to nepôjde proste. Takže kľudne
Ešte raz, ja nie som doktor, proste toto sú moje veci, ktoré som si ja naštudovala, ku ktorým som jednoducho ja prišla, ma to zaujímalo, som to riešila aj kvôli svojim deťom, aj sama kvôli sebe. Takže ak máte záujem, nájdete ma na Facebooku ako Maťka Turoňová a v ďalšom vlastne podcaste sa budeme baviť o tom, ako sa na ten spánok pripraviť. OK? Čaute.